Dobrý deň, čaute. Som rád, že sme sa tu toľko stretli a ja skláňam poklonu organizátorom. Myslím, že je to super, že teda urobili niečo takéto. Ja som tiež netušil, že toľko to, keď už neprogramátorov, ale teda minimálne záujemcov o programovací jazyk Python je v Bratislave. Väčšinou boli takí skrytí. Ja som sa snažil hľadať aj nejakých zamestnancov minulosti a teda pred rok mi to bolo fakt dosť zle. Raz za rok sa niekto ozval a postupne sa to teda zlepšuje, ale takáto masa ľudí je prekvapenie pre mňa. Takže niečo o mne. Ja som brigadoval, freelancoval už od dávna. A možno je to 15-20 rokov, čo som, 18 rokov, čo som mal brigády a potom ako freelancer som pôsobil. Potom prišla aj taká fáza, teda, že som mal na starosti ako subdodávateľ nejaký väčší projekt a zamestnával som dvoch, troch ľudí. Som tam v roli manažéra zároveň. Takisto som bol zakladateľ startupu. A teraz vlastne sa to organicky nejak vyvinulo do takej miery, že mám malú agentúru, ktorá prenajíma Python programátorov pre vzdialených zákazníkov. Máme office v Bratislave, kde je produktívna, zábavná, kreatívna atmosféra. A robíme teda pre vzdialených zákazníkov a hľadáme samozrejme tiež developerov. K Pythonu som sa dostal v roku 2007 alebo 2008 na jednom z tých projektov, kde teda som bol ako dodávateľ, tak som si mohol zvoliť, čo chcem, som si vygooglil, že čo je najlepšie a vyšiel mi teda Python. Takže relatívne dávno. Odtedy som nemusel programovať v ničom inom, okrem nejakého JavaScriptu príležitostného. Takže to je tiež, za to som celkom vďačný. Rád by som sa spýtal o vás teda, je to čas na prieskum. Dúfam, že máte rozcvičené pravice a budete hlasovať alebo teda zdvíhať ruky. Kto poznal Python menej ako 3 roky? Okay. Kto sa pokladá za Python pokročilého až experta? Stredne pokročilého? Kto z vás napísal aspoň jeden automatizovaný test? Super. Kto má testy, ktoré trvajú dlhšie ako 2 minúty? Dlhšie ako 10 minút? OK. Jasné. Kto používa Nose? 7 ľudí. PyTest? Nejakých 20? OK. Super. Takže aj pre tých začiatočníkov som zaradil nejaké slajdy. Testovanie softvéru je najintuitívnejšie, asi ručné. Testovaním softvéru myslíme vlastne, podľa mňa, akkoľvek nejaké zadanie vstupných parametrov a vyčkanie na to, kedy ten program dobehne a skontrolovanie, že či tie výstupy zodpovedajú našim očakávaniam. Výhody nejaké mám uvedené, je to najbežnejšie, čo môžete urobiť a vlastne bez toho sa často ani nepohnete v nejakom programovaní, alebo nenazval by som to programovaním, keď len píšete teda zdrojový kód. Protiklade k tomu je nejaké automatizované. To, čo som popísal, že teda zadám nejaké vstupy, vyčkám a potom kontrolujem alebo porovnávam svoje očakávania s výstupom, tak to znie, že by sa to malo dať automatizovať. Hej. Ono to tak naozaj je. Sú na to rôzne frameworky a test runnery. Výhody takéhoto automatizovaného, výhody a nevýhody sú ako pri každej automatizácii. Na začiatku treba teda nejaký software na to vyvinúť, na tú, alebo nejakým spôsobom vyvinúť tú automatizáciu. Potom nám šetrí veľa času, je presná, rýchla v porovnaní s človekom. A zase, keď sa zmenia vonkajšie podmienky, tak si poradí možno horšie ako ten človek, ktorý je pružnejší aj v tých jednoduchých úlohách, takže zase je tam troška taká nevýhoda, že treba prispôsobovať meniacemu sa programu tú automatizáciu. Na väčších projektoch je teda test runner alebo nejaký framework nevyhnutný a tiež je tam, myslím, že dosť zásadný problém, jak sme naťukli, ak tu boli zdvihnuté tie ruky, že
že trvá viac ako 10 minút ten spúšťanie tých testov, tak pokojne to môže byť na ešte väčších projektoch, proste pol hodina, hodina, dva dni, tri dni. Takéto, takéto projekty sú, a teda je to, je to samozrejme veľký problém. A troška sa o ňom porozprávame tu. Ešte jeden z taká nejaká definícia pre tých, kto sa s tým nesretli. Meranie coverage je vlastne nejaká taká metrika, alebo meranie toho, že koľko, zúžim to, aké percento riadkov toho vyvíjaného softvéru tá sada testov spúšťa. A aké percento zase na druhej strane nespúšťa. Čiže má to nejaký vzťah neúplne priamy ku kvalite toho softvéru a k tomu, do akej miery máme overenú tú kvalitu. Ale teda je to zase presné číslo, ktoré je nejakým spôsobom objektívne. Takže sleduje sa to na mnohých projektoch, sa to sleduje, že aký, nakoľko sada testov pokrýva jednotlivé riadky toho vyvíjaného softvéru, sleduje sa zmena, či keď niekto pridáva nejakú funkcionalitu, že či teda k nej vyvinul aj testy, alebo nie. Čiže je to dosť stará taká technika, ktorá sa dosť tradičná. No teraz teda ďalej tá téma toho dlhého alebo pomalého vykonávania testov. Toto sú také tri interakcie, tri limity interakcie človeka s počítačom. Pod 100 milisekúnd má človek pocit, že je to okamžité, tá reakcia. Do jednej sekundy jeho nejaký tok myšlienok zostane neprerušený, ale vidí zjavne, že to je pomalé teda. A na 10 sekúnd už keď je tá interakcia, tak vlastne si myslí, že je to pokazané v dnešnej dobe a odchádza, ide robiť niečo popri tom, ide na Facebook a má problémy často sa vrátiť vlastne k tej činnosti, ktorú robil. Takže užívateľia nenávidia to čakanie a computing sa prispôsobil tomu a snažia sa na základe alebo za pomoci všelijakých nástrojov programátori vyvíjať software, ktorý reaguje okamžite viac menej. Ale čo spúšťanie sady testov? Tak tam je to vždy taká otázka a je to niekedy naozaj naozaj to proste dopadne takto. Aj, že to trvá minúty alebo hodiny, je to 50-krát dlhšie ako akékoľvek, ako všetky ostatné činnosti bežného používateľa, ale aj programátora, ktorý s počítačom, takže prináša to intenzívnu záťaž počítača, spomalenie ostatných úloh, hučiace ventilátory, je to proste zloba. Pre mňa to pripomína také prehistorické časy mainframeov alebo dierných štítkov, že robím niečo, vytváram nejaký vstup pre ten počítač, potom čakám boh vie koľko a potom sa mi vráti výsledok, povedzme ten Continuous Integration Server, ktorý sme tu spomínali, tak to má za úlohu spustiť všetky tie testy a ja, alebo aj lokálne, trvá to dlho a zistím, že možno nejakú banálnu chybu som urobil a musím znova sa k tomu vracať a dostávať sa vlastne do toho kontextu, aby som ju mohol opraviť a znova čakať. Ale teda existuje aj iné riešenie. Čo tak spúšťať iba testy relevantné pre danú zmenu? To je asi taktika každého rozumného programátora, že spúšťam podmnožinu, ktorá je rozumne rýchla, že mám tam tú interaktivitu, keď mením nejakú metódu. Ale zase tá podmnožina musí byť dostatočne veľká na to, aby podchytila tie možné problémy a dala mi ten želaný výsledok. Spúšťanie testov, ktoré nemohli byť poslednými zmenami ovplyvnené, je plýtvaním. Takže ten príbeh toho spúšťania tých testov je väčšinou taký, že mením nejakú metódu, triedu, tak spúšťam iba testy z daného packageu, alebo
alebo len testy, ktoré majú v názve tú moju metódu alebo tú moju triedu. Ale keď je veľký ten projekt a keď je toho veľa, tak myslím si, že je to proste dosť veľa práce nepohodlnej a stráca sa tým aj dosť veľká taká zásadná výhoda sady testov a tohto automatizovaného testovania, že oni by mali objaviť aj neočakávané súvislosti, neočakávané chyby v tom, čo robím. Čiže niečo, čo by ma nenapadlo, že som ovplyvnil a rozbil, tak na to vlastne neprídem, lebo to sa objaví práve niekde úplne v opačnom rohu tej testovacej sady, ktorá nebeží celá teda, ale a ja zanedbám púšťanie práve tej časti. Takže keď závislosti v projekte vyzerajú takto, tak je to naozaj veľa práce a je to náchylné na chyby, je to proste zlé. Takže na nejakej, ja som tu práve zase opačný extrém teraz vybral, príklad projektu, ktorý sa nedá nazvať projektom, je to jeden súbor, hej, ale na nejakú demonstráciu toho nejakého riešenia pre tieto problémy. Je to ideálne, aby to ľudia stihli nejakým spôsobom pri tej prezentácii sledovať. Kto pochopil, čo sa deje v tom, alebo takto ešte poviem, že test runner PyTest, jemu stačí, aby sa nejaká metóda volala test volačo a on to teda bere ako jeden z testov, takže z príkazového riadku to potom spustí. Takže kto už pochopil, čo sa tam deje? Zvihnite ruku, prosím vás. Dobre, ešte mám počkať chvíľu. Ostatným sa nechce, hej. Takže je to naozaj mini projekt. Tuto máme tabuľku závislostí jednotlivých tých testov a metód. Vidíme tu, napríklad nám hovorí aj to, že čokoľvek urobím v metóde subtract, tak ten test podtržník add, to neovplyvní. Je to fakt jedno, čo vnútri budem robiť, tak test add bude mať rovnaký výsledok, ako predtým, ako som začal túto metódu upravovať. To je znova ten zdrojak. Pokiaľ nevidím z hranice toho tela tej metódy, tak ten test add mi bude vždy bude mať rovnaký výsledok. A teda to je vlastne ten test, ktorý by bežal zbytočne po nejakej zmene v metóde subtract. Tu mám znova tie závislosti. Otázka znie teda, ako vytvoriť takúto tabuľku spoľahlivo v dynamickom programovacom jazyku, ako je Python. V statických jazykoch je to asi jednoduché a tie analyzátory kódu a vývojové rozhrania to vedia a pomáhajú pri navigácii v tom kóde, dokonca si človek bez problému pomáha pri navigácii v tom kóde, že teda bez toho, že by bežal ten program, tak vie skákať v tej call hierarchii spoľahlivo. Odpovedou v dynamickom programovacom jazyku, ako je Python, je práve ten coverage, to coverage sledovanie, existuje knižnica Coverage Pi, ktorá teda sleduje, že ktoré všetky riadky spustila sada testov. A ja som teda mal nejaký taký nápad, som dostal, že čo tak rozčleniť to a sledovať, ktoré všetky riadky spúšťa iba jeden test. Vlastne celý ten sumár toho coverage, toto percento a prípadne nejaké označenie tých riadkov, ktoré sú spúšťané sadou testov, tak si rozčlením po jednotlivých testoch a vlastne toto je nejaká taká cesta, ktorou dokážem tie závislosti zisťovať. Ja som bol troška podozrivý, keď som prvýkrát počul o meraní toho coverage, o jeho zisťovanie, že to musí byť proste krehké, nespoľahlivé, musí to ovplyvňovať ten program samotný, ale nie je to tak, ten coverage pie je, ako som hovoril, dlho používaná technika, je to niečo, s čím sa, čím už možno, že aj vývojári Pythonu rátajú, že teda musí to byť nejakým spôsobom kompatibilné. V niektorých programovacích jazykoch dynamických je to
súčasťou, myslím, štandardu, napríklad v Ruby, ak som správne pochopil, tak je to tam v základe aspoň nejaké API, ktoré voči tomu interpreteru alebo teda pri tom spúšťaní toho programu. Takže to vyvíjajú spolu a teda aj v Python svete je to spoľahlivé a proste bez problémov. A myslím, že budúcnosť aj tých všetkých, ale možno že dynamických programovacích jazykov zvlášť, alebo je proste vývoj v týchto jazykoch, je v tom, že programátori budú mať viac a viac informácií po ruke o tom, ako sa ten program správa v runtime. Nebudú mať teda len tie výstupy, ktoré toho programu, ale aj skutočne, že ktoré riadky vykonal nejaký test a prípadne hodnoty premenných sa budú ukladať tak, aby sa človek k nim vedel vrátiť, keď teda má nejaký problém alebo chce pochopiť lepšie ten kód, ktorý má pod rukami. Teraz vám ukážem nástroj, ktorý teda skombinoval tieto veci, o ktorých som hovoril. Čiže budem meniť, môžem ísť od posledného testu. Keď ho zmením, tak cieľom je, aby sa mi spustil iba test, ktorý mohol byť ovplyvnený poslednou zmenou. Čiže ja som saveol ten súbor a vidíme napravo, že sa mi spustil iba test podtržník both. Keď idem vyššie, zmením túto metódu a zase sa mi spustil iba príslušný test. Tuto to bude podobné. Teraz mením metódu, to už je vlastne akoby testovaný software, je to ten samotný program, ktorý riešim. Mali by sa mi spustiť dve metódy, pretože aj v test subtract, aj v test pod je volaná táto metóda. Takže vidím, že sa mi spustili tieto dve a ten test add sa nám zatiaľ nespustil ani raz, ale teda aby sme videli, že on je tiež nejakým spôsobom živý, tak zmením túto metódu. OK. Dobre. Tak toto vyzerá. Tým nástrojom je testmon. Ja som akoby nejaký ten proof of concept vyvinul, alebo je to teda nástroj, ktorý normálne funguje. Jeho homepage vidíte tu. Je tam aj odkaz na GitHub repozitory. Takže dá sa naň prismievať, je to open source a tak ďalej. O tom si povieme ďalej. Poviem niečo viacej o tých knižniciach, na ktorých je to postavené. Coverage Pie, to je obrom, je taký obor, a teda na jeho pleciach to stojí celé. To je, autorom je Ned Batchelder, to je homepage. Príklad toho použitia, vlastne je tam nejaká inicializácia toho coverage objektu a povedzme taká akoby relatívne zložitá, ale potom už keď sme rozbehnutí, tak jediné, čo treba urobiť, toto sú tri metódy API, ktoré sa využívajú. Iba teda spustím to trackovanie a potom spustím ten kód, ktorý chcem, aby sa odmeral, zastavím a v tom coverage.getData sú potom filenamy a riadky, ktoré bežali v tom code to track. Môže tam byť naozaj veľa vecí, mohlo sa tam spustiť milión všelijakých knižníc a mohlo to relatívne dlho trvať a všetko, pokiaľ to zostalo v rámci Pythonu, tak je tam uložené spoľahlivo.
v tomto, v tom get data. Coverage Pi sa používa väčšinou ako len ako command line-ový alebo nejaký reportovací nástroj alebo na continuous integration servery. Takže toto je také menej časté použitie, ale teda našťastie to ide a je to podporované API. Ďalšou knižnicou, na ktorej je to postavené, je AST. Je to súčasťou Standard Library. Tá skrátka znamená Abstract Syntax Trees. Ja keď som k tomu na začiatku prišiel, tak som ma troška miatlo to, že abstrakt, že čo je na tom teda také abstraktné, som hľadal nejaký chyták. Podľa mňa to nie je o moc abstraktnejšie ako iné veci v programovaní. Treba si to predstaviť proste ako syntax trees. Čiže je to nejaká prvá fáza v načítaní a behu Python programov, že sa parsujú a sú potom nejakej stromovej štruktúre uložené. Preto moje použitie pre ten testmon bolo potrebné v podstate len identifikovať hranice riadkov, alebo riadkové hranice metód, možno modulov. Takže ďalej vlastne ma to v tom stromčeku nezaujímalo. Bol to troška taký overkill, ale tým, že je to v štandardnej knižnici, tak to bolo super, že to bude vždy aktuálne aj pre budúce verzie Pythonu. Ale je to jedna zo základných vecí, ktorá v Pythone musí fungovať, takže som sa rád naučil akoby také tie základy potrebné pre identifikáciu tých blokov, ktoré boli nutné pre testmon. Príklady, ak by s náhodou niekto chcel sa pozrieť na AST, tak tuto sú dva príklady, ktoré pomohli mne. Pochopení. A treťou knižnicou, alebo teda projektom, na ktorom to stojí, ten testmon, je PyTest. Má vynikajúce API, čiže z toho jasne vyplýva, že testmon je pluginom PyTestu. Má veľmi pekné API a vďaka tomu vlastne aj testmon je relatívne málo riadkov kódu. PyTest vyzerá mať teraz takú asi najväčšiu komunitu z tých runnerov, alebo najaktívnejšiu, aj keď tých rúk tu bolo asi zdvihnutých o dosť viacej ako iné možnosti. Používa niekto unit test alebo unit test 2? 4 ruky iba? 5, 6? OK, tak na tých som akoby zabudol, ale myslím, že pri väčších projektoch sa používa nejaký, buď ten nose alebo PyTest. Taká výnimka je možno, že Django, ja myslím, že tam je stále ten unit test 2 používaná cez nejaké skripty. Takže Django samotné, akoby. Takže keď chcete niečo vyvíjať pre Django, tak bohužiaľ napríklad testmon nejde využiť, aj keď ináč by to bolo super. Práve je to jeden z tých projektov, kde by to malo svoj zmysel. Ešte taký zaujímavý aspekt toho testmonu, ja som teda, ma to napadlo, tá myšlienka, a som si povedal, že toto ušetrí veľa ľuďom, niektorým ľuďom proste dosť času a firmám, že tak urobím to ako crowdfundingovú kampaň aj a teda vypýtam nejaké peniaze. Týchto 1400 eur sa vyzbieralo. Nebola ani tá odozva nejaká hviezdna, pretože ja nejakým spôsobom sa nevenujem blogovaniu alebo inému zviditeľňovaniu svojej práce, takže nemal som ten dosah na tých ľudí, ale teda napriek tomu sa to podarilo a myslím, že je to taká zaujímavá inšpirácia, ak by ste chceli na niečom robiť full-time chvíľu a myslíte, že by to malo bolo užitočné pre ostatných ľudí, tak to stojí možno za pokus. Ešte nejaký taký pokec o tom, o budúcnosti, či na čo som, pokiaľ som rozmýšľal o tom testmone, čo ma napadá. Jeden z veľkých limitov toho automatizovaného testovania pre mňa momentálne je, že tie výstupy z tej sady testov sú dosť hieroglyfické, hlavne ak
máte nejakú rozsiahlejšiu chybu, ale vlastne to je jedno. Takmer vždy je ten výstup rozsiahlý a je tam mnoho stack trace-ov, je to dosť ťažké sa zorientovať v tom, že čo sa deje. Čiže rozmýšľam vlastne, ak by sa to mohlo vyvíjať do budúcnosti, aby to bolo lepšie z tohto pohľadu. Tu je na tomto obrázku je nejaký screenshot, povedzme, že by jedna základná vec, že by tie výsledok tých testov mohol byť priamo v tom zdrojáku zobrazený. Tu máme nejakú chybu, aj triviálnu, ktorú objaví, ktorú nejakým spôsobom odhalí aj Linter už dneska, ale teda aj menej triviálne chyby by sa mohli vizualizovať, zobrazovať týmto spôsobom. Ďalší taký smer, ktorý si myslím, že by do budúcnosti mohol byť, čo sa týka vývoja a pomoci automatizovaného testovania pri vývoji, sa točí okolo tej interaktivity. Tiež napríklad, bola tu prednáška o tom Jupyter a o IPython notebookoch, myslím si, že popularita tej platformy je v tej interaktivite. Takisto možno si niekto vybavujete, bol taký Kickstarterová kampaň pre nové IDE Lighttable, kde tiež to bolo populárne nejakým spôsobom vďaka tomu, že okamžite ako človek píše, tak dostáva nejaký feedback na to, a na to, čo píše, a okamžite sa to spúšťa. Čiže myslím si, že to je taký ten správny smer a z toho pohľadu ten unit testovanie a automatizované testovanie základným kameňom toho, aby sa mi ten kód, ktorý mám pod rukami, spúšťal. No, ten continuous integration pre mňa zaváňa trocha tými diernymi štítkami. Hej, že niečo robím, hej, pušnem a potom je tam nejaký veľký delay a cez nejaké zvláštne rozhrania, nejednotné, dostávam nejaký feedback o kvalite toho, čo som urobil, boh vie kedy. Myslím si, že sú teraz nejakým spôsobom technológie už dostupné, že sa toto bude meniť. Napríklad Docker otvára možnosť bežať ten continuous integration proces lokálne a hlavne interaktívnejšie. Takisto Docker rieši problém taký, že okamžitého spúšťania kódu, ktorý som práve napísal, tak môžem sa pomýliť a vymazať root adresár, tak to je samozrejme nebezpečné, ale ten Docker je technológia, ktorá izoluje a je dostatočne rýchla a interaktívna na to, aby som to mohol robiť automaticky okamžite a aby som ten výstup z toho mal okamžitý, ten feedback na tú moju prácu programátorskú. Takže to je záver. Používajte test, skúste ho, prosím, ak máte PyTest testovaciu sadu, dajte feedback, zdieľajte, dajte o ňom vedieť. A ešte teda, keď sme na akademickej pôde, tak ma napadá aj, že ak sú tu študenti alebo pedagógovia, ktorí si myslia, že by mohli byť v tejto oblasti nejaké zaujímavé témy na diplomovky, tak ja by som rád to nejakým spôsobom prekonzultoval a možno by sme na niečo spolu prišli. Tu je znova kontakt na mňa. Otázky sú? Nejaké sú? Nejaké otázky sa objavili. Mohol by si nám teda povedať, že či to je naozaj také dôležité testovanie a či by si si vedel predstaviť príklad, kedy by si sa rozhodol netestovať? Tých príkladov je relatívne veľa, kedy by som sa rozhodol netestovať, keď robím úplne triviálny program alebo nejaký skript, ktorý viem, že zahodím, že sa nebude vyvíjať. Dokonca možno, keď robím aj niečo väčšie a robím to iba sám, tak je to nadváženie. Takisto by som sa rozhodoval netestovať, keď je to veľmi ťažké, keď nejakým spôsobom sa strašne ťažko dá uchopiť ten výstup. Povedzme, ja som osobne viem, že existujú, ale teda nepoužíval som tooly pre testovanie grafického výstupu a grafického užívateľského rozhrania.
keby som chcel len nejaký program, ktorý urobí jedno okienko, tak by som zisťoval, ako urobiť to okienko alebo nejaké tlačidlo a nezisťoval by som, ako to testovať. Ono je to samozrejme taká zásada, prečo to počúvate často, že to je proste nevyhnutnosť a počuli sme tu dnes aj, že ako to bolo, untested code is broken code. To začne platiť od určitej veľkosti projektu a od určitej veľkosti tímu. Potom už je to viac menej asi jediná možnosť, ako udržať ľudí na tom projekte, proste, aby sa nezbláznili. Je to taká záchranná sieť pre hlúpe zmeny, pre to, aby sa neobjavovali chyby úplne na najneočakávanejších a najhorších okamihoch. Takže asi tak. Ďalšia otázka je, pomerne rýchlo nám tam nabehli lajky. Či používa niekto testmon v ostrej prevádzke? Áno. Ale teda nie je ich veľa, tých ľudí, takže dúfam, že sa to zlepší. Dobre, ďalšia otázka, viac menej si ju prezieravo zodpovedal ešte počas prezentácie, čiže myslím si, že vidíš priestor aj na viacero rôznych bakalárskych alebo diplomových prác. Myslím si, že áno, že tých smerov je tam akoby viacej, alebo teda ten testmon je jedna skladačka, ale čo som hovoril na tom predposlednom slajde o tej interaktivite a možno, že aj o tom dokry, takže určite by sa tam našlo. Tak dúfam, že keď to lajkovalo 8 ľudí, takže aspoň 8 ľudí ma osloví. Príde sa opýtať, že čo s tým. Ďalej je tu, vyzerá to skôr, no skáče nám tu. Pytest Django, asi pravdepodobne otázka na nejaké skúsenosti alebo odporúčania, či používaš, alebo či vieš niečo k tomuto nám povedať? Použil som ho, myslím, iba párkrát, aj som to testoval. Myslím, že by tam nemal byť nejaký zásadný problém, že to bude fungovať. A nemám ani bug report, takže ak by to nefungovalo, tak je to bug, ktorý by sme opravili. Python Django? Python 2 alebo 3? Ak smeruje tá otázka k tomu, že či je to kompatibilné, tak áno, je to relatívne podporované kvázi všetko, čo potrebujete. Coverage 4, ktorá je relatívne nová, ale tak to je tool, to nie je knižnica, že by ľudia boli závislí na staršej verzii a PyTest 2.7 až 2.9, Python 2.7, 3.3, 3.4, 3.5 sú podporované. Vieš odporučiť nejaké návody, ako spraviť continuous integration interaktívnejšie pomocou spomínaného Dockeru? Nie, neviem. A ešte tu máme poslednú otázku, Nose versus PyTest. To som asi tiež zodpovedal, že teda mne sa zdala tá PyTest komunita živšia. Vlastne on ten Nose pred rokom bol taký dosť polomrtvý. Myslím, že sa to troška rozbehlo. Takže PyTest.